Tak priatelia, srdečne vás všetkých pozdravujú Kolárovci, chceme sa poďakovať za výbornú atmosféru na stretnutí Goraľo v Pieninách. A tí Detvianci a priatelia a naši fanúšikovia Kolo Detvy, ktorí ste sa nedostali na stretnutie Goraľo v Pieninách, vôbec nebuďte smutní, pretože my sa chystáme k vám do Detvy. Áno. Na amfiteáter. Áno, bude to 24. august, takže piatok, tento piatok večer o 20. Kolárovci na amfiteátre, na amfiteátri v Detve. Už teraz sa veľmi tešíme. Takže určite príďte do Detvy na amfiteáter. Tešia sa na vás Kolárovci.